Virtuálny energetik NX je webová aplikácia, takže s ňou môžete pracovať prostredníctvom akéhokoľvek internetového prehliadača. Po prihlásení do NXu sa vám ako prvý otvorí dashboard, z ktorého sa môžete ďalej presúvať do jednotlivých funkčných častí. Cez komoditnú zónu vstupujete do priestoru správy jednotlivých energetických zložiek. Ak máte akúkoľvek otázku z oblasti energetiky či dopyt k samotnému NXu, môžete na tento účel využiť priestor informačného fóra. V NX Akadémii sa venujeme školeniam a pripravovaným webinárom. V zariadeniach máte k dispozícii prehľad o dôležitých zariadeniach z jednotlivých prevádzok vašej spoločnosti. V elektrine sa pohybujete v prostredí 4 základných sekcií. V časti zmluvy a odberné miesta máte k dispozícii okamžitý prehľad o aktuálnych zmluvných podmienkach a cenotvorbe na jednotlivých odberných miestach. Táto sekcia zároveň slúži aj ako prehľadný archív všetkých dôležitých dokumentov. V zozname odberných miest si môžete pri ktoromkoľvek odbernom mieste s IMS meraním vygenerovať prehľadný report za posledný sledovaný mesiac. Tento report poskytuje všetky informácie, ktoré potrebujete k tomu, aby ste získali okamžitý prehľad o tom, či je na danom odbernom mieste všetko v poriadku, alebo sa tam udialo niečo, čo si vyžaduje vašu pozornosť. Vďaka tomuto reportu máte pod drobnohľadom všetky kľúčové energetické parametre a viete tak predísť zbytočným pokutám za nadmernú spotrebu či neočakávané prekročenia stanovených limitov. Jedným zo sledovaných ukazovateľov je tzv. Spotový index, ktorý vám poskytuje základnú informáciu o tom, či je na danom odbernom mieste vhodné uvažovať o dodávke elektrickej energie za spotové ceny. Ďalšia sekcia vám poskytuje prehľad o aktuálnej spotrebe a finančných nákladoch. V prípade odberných miest s IMS meraním máte vďaka automatickému sťahovaniu dát o spotrebe z distribučného portálu k dispozícii špičkový prehľad o spotrebe na týchto odberných miestach. V priebehu pár sekúnd sa tak dostanete k exaktným údajom o spotrebe v ktoromkoľvek dni či hodine. Detailnosť prehľadu si môžete voliť v závislosti na tom, či sa chcete zorientovať v týždňovom intervale alebo chcete ísť do podrobnejšieho prehľadu konkrétneho dňa. Najnižšia úroveň prehľadu je 15-minútový interval spotreby elektrickej energie. Tretia sekcia poskytuje ďalšie funkcie, ktoré sú užitočné pre rozumné hospodárenie s energiami. Môžete tu napríklad vytvárať predikcie nákladov za spotrebu energie pre ľubovoľné obdobie. Ak sa vám nepozdáva výška sumy na faktúre za spotrebované energie, môžete si túto faktúru v NXe rýchlo a jednoducho skontrolovať pomocou funkcie kontroly faktúr. Vďaka tomu vašej pozornosti neuniknú žiadne mimoriadne poplatky za dodávku energií. Veľmi užitočnou funkciou NXu je tiež možnosť jednoduchej refakturácie energií pri prenájme vašich priestorov. V NXe si dokážete jednoducho a rýchlo vygenerovať prehľad za spotrebované energie v prenajatých priestoroch a následne priložiť túto kalkuláciu ku faktúre za prenájom. Taktiež si tu môžete sledovať dodržiavanie intervalu tolerančného pásma a vyhnúť sa tak zbytočným sankciám za jeho nedodržanie. Viete si tu tiež vygenerovať stručný audit ktorejkoľvek z evidovaných zmluv či pozorovať vývoj cien energií na európskych trhoch. Ďalšou pridanou hodnotou NXu je sekcia zariadení. Táto sekcia vám umožňuje evidovať ľubovoľný počet zariadení a ich technické parametre, ktoré sú relevantné z pohľadu spotreby energie. Vďaka tomu získate orientačný prehľad nielen o tom, koľko vás stojí prevádzka jednotlivých zariadení či skupín elektrických spotrebičov, ale dozviete sa aj orientačnú výšku nákladov za spotrebu energie v jednotlivých objektoch vašej prevádzky. A to nie je ani zďaleka všetko. Na vývoji NXu stále pracujeme. Ak sa chcete dozvedieť, čo nového pribudne do NXu najbližšie, neváhajte nás kontaktovať.